kuchárska hviezda, lebo už máš to, nosíš to aj u seba v reštaurácii? Samozrejme. Samozrejme nosíš. A už ti niekto povedal, že ťa videl v televízore? Skoro všetci. Skoro všetci. A čo hovorí frajerka? Vyzeráš lepšie v telke, alebo vyzeráš lepšie doma? Doma. Doma. Toto je veľmi dôležité, samozrejme, lebo raz v telke nebudeš, a čo potom, hej? Budem spomínať na to. Poďme sa opýtať Andrejky, aké má ona ohlasy. Andrejka, poď, ahoj. Ahojte. Dobrý deň. Ahoj, Andrej. Ahoj. Ahoj, To je Ami, vy sa určite poznáte, že ste ju spolu komunikovali predtým. Andrejka, ty si prehrala s maďarským kuchárom Imre Dindičom, ktorý mimochodom sa potom stal aj víťazom celej vojny kuchárov, ale ty si prehrala s brinzovými haluškami. Čo na to hovoria ľudia? Slováci sú dosť pohoršení. Ale na Žitnom ostrove ste to pochvalujú, že brinzové halušky. Myslím, že to bolo zaslúžené. Myslím si, že výhra Imrova bola zaslúžená. Ja si na to pamätám, to boli hovädzie líčka, ktoré vtedy vyhrali. A bola to naozaj dobrá vec. Dnes budeme mať troška komplikovanejšiu situáciu. Ono totiž, tá úprava tých pravidel je taká, že prvý deň budeme variť z presne daných ingrediencií. Dnes ich je 5. Predstavíme si ich. Ten druhý deň máme obmedzenie finančné, to znamená 1 porcia 1 euro, varíme pre 4, čiže 4 eurá. Tretia disciplína bude tiež veľmi zaujímavá, bude to na čas. Čiže máme tu na nejaké také zmeny. Uvidíme, či vás budú motivovať k tomu, aby ste podali lepší kuchársky výkon. Nech sa páči k svojim pracovným pultom, k svojim pracovným doskám. Ja iba pripomeniem, že dnešné ingrediencie, tých 5, ktorých sme si vybrali, sú vajcia, paradajky, smotana, rýža a, Andrejka? A mleté meso. Mleté meso mohlo byť hovädzie, bravčové, dokonca minule sme tu mali kuracie stehná. Začneme u Andrejky. Takže na tvoju receptu